Čaj puerh má špeciálny význam a históriu v tradičnej čínskej kultúre, kde býva niekedy považovaný za posvätný alebo cenený. Niektoré kvalitné puerh čaje sú starobilé a boli uchovávané vo forme torty alebo cegiel, vytvárajúc tak zaujímavý aspekt zbierateľstva. Môže byť spojený s rituálmi, meditáciou alebo jednoducho považovaný za symbol zdravia a dlhovekosti. V čínskej kultúre sa k puerh čaju môžu viazať rôzne spirituálne a filozofické hodnoty, ale toto vnímanie sa môže líšiť medzi jednotlivcami. Existuje obecné presvedčenie, že čaj puerh, rovnako ako iné čaje, môže mať pozitívny vplyv na zdravie, a to aj pokiaľ ide o kyselinu močovú. Niektoré štúdie naznačujú, že pravidelná konzumácia čaju, vrátane puerh, môže pomôcť znižovať riziko niektorých zdravotných problémov, vrátane ochorení spojených s kyselinou močovou. Čaj puerh obsahuje polyfenoly, ktoré majú antioxidantové vlastnosti a môžu prispieť k celkovému zdraviu. Avšak, puerh tiež obsahuje kofeín, a preto by mal byť konzumovaný s mierou, najmä ak máte citlivosť na kofeín alebo ak máte zdravotné problémy, vrátane tých spojených s kyselinou močovou. Čaj puerh je jedinečný čínsky čaj s dlhou históriou a špecifickým spracovaním. Tu je detailnejší pohľad. Pôvod: puerh pochádza z provincie Yunnan v Číne, kde sa pestuje čajovník Camellia sinensis. Typy puerh: sheng, syrový. Tento typ je nefermentovaný a dozrieva prirodzene s časom. Môže dozrievať a zlepšovať svoju chuť, podobne ako víno. Shou, zrelý, je umelo fermentovaný, čo vedie k rýchlejšiemu procesu zrenia. Výsledkom je tmavá, bohatá chuť a hladký nápoj. Spracovanie: po zbere sa čaj spracúva niekoľkými spôsobmi. Puerh sa zvyčajne stláča do foriem, ako sú torty alebo cegielky, a môže byť zrelý alebo syrový. Fermentácia: zrelý puerh prechádza procesom rýchlej fermentácie, ktorý je nazývaný vodou. Tento proces pomáha eliminovať hrubé tóny syrového puerhu a pridáva mu hladšiu chuť. Chuťový profil: chuť puerh je často popisovaná ako bohatá, hladká a zemitá, s niekedy nádychom drevitých alebo orechových tónov. Sheng puerh môže mať trávový a svieži charakter, zatiaľ čo shou puerh môže byť hlbší a hladší. Zdravotné výhody: puerh obsahuje polyfenoly a ďalšie zlúčeniny, ktoré sa pripisujú antioxidantovým a tráviacim vlastnostiam. Je mu pripisovaná schopnosť podporovať zdravie srdca, trávenie a dokonca pomáhať pri kontrolovaní hladiny cholesterolu. Pri výbere a príprave čaju puerh je dôležité poznamenať, že kvalita, vek a spracovanie čaju môžu ovplyvniť chuť a účinky. Čaj puerh obsahuje rôzne zlúčeniny, ktoré prispievajú k jeho chuťovým a zdravotným vlastnostiam. Tu sú niektoré z hlavných zlúčenín: polyfenoly, patrí sem skupina zlúčenín známa ako katechíny, ktoré majú silné antioxidantové vlastnosti. Tieto látky môžu chrániť bunky pred poškodením spôsobeným voľnými radikálmi. Flavonoidy, ďalšia skupina antioxidantov, ktorá patrí medzi polyfenoly a prispieva k ochrane organizmu pred oxidatívnym stresom. Kofeín: puerh obsahuje kofeín, ktorý môže poskytnúť stimulačný účinok, hoci v porovnaní s kávou je množstvo kofeínu nižšie. Aminokyseliny: obsahuje aminokyseliny, ktoré prispievajú k celkovému chuťovému profilu čaju. Mikroorganizmy: pri procese fermentácie puerh čaju môžu byť prítomné mikroorganizmy, ktoré ovplyvňujú jeho chuť a vôňu. Minerály a vitamíny: čaj puerh tiež obsahuje rôzne minerály a vitamíny, ako napríklad fluor, draslík, vitamín C a ďalšie. Všetky tieto zlúčeniny môžu spolu s inými faktormi ovplyvniť chuť, vôňu a zdravotné výhody čaju puerh. Je dôležité si všimnúť, že konkrétny obsah zlúčenín sa môže líšiť medzi rôznymi druhmi puerh a procesmi výroby. Zloženie minerálov a vitamínov v čaji puerh sa môže líšiť v závislosti od konkrétneho druhu čaju, pôvodu a spôsobu spracovania. Nižšie uvádzam niektoré bežné minerály a vitamíny, ktoré sa môžu nachádzať v čaji puerh,
minerály, fluor, prítomný v niektorých čajoch, vrátane puerh, môže prispievať k zdraviu zubov. Draslík, dôležitý pre udržanie rovnováhy tekutín a normálne fungovanie svalov a nervov. Vitamíny, vitamín C, môže byť prítomný v malých množstvách. Je antioxidant a prispieva k imunitnému systému. Vitamíny skupiny B zahrňujú rôzne vitamíny B, ktoré sú dôležité pre energetický metabolizmus a nervový systém. Je dôležité si uvedomiť, že obsah týchto látok môže byť ovplyvnený faktormi, ako je spracovanie čaju, pôvodné prostredie rastu čajovníka a podmienky pestovania. Pre presné informácie o zložení výživných látok je najlepšie skontrolovať informácie poskytnuté výrobcom alebo laboratórnymi analýzami konkrétneho čaju puerh. Ak máte konkrétne obavy alebo či nie ste alergickí na nejakú zložku, je vždy najlepšie konzultovať s lekárom, ktorý vám môže poskytnúť rady na základe vášho zdravotného stavu.